Čaute, chceli som vás privítať u nového videa, kde sme už vo vnútri. Auto sme si presunuli už do garážu. Tu vám dám zostrih teraz. Takže auto už máme pekne vo vnútri, kde máme piecku, kde má teplo. Čo dneska chceme spraviť? Chceli som spraviť veci, uvidíme, jak to všetko vyjde. Vypajkovať káble na rôzne senzory, ktoré pôjdu pod auto. Prilepiť veci zo spodu na strechu auta. Odrezať svetla, ktoré nechcem používať. Odrezať nejaké veci, kde bude baterka, aby padla nižšie. Dať ešte jedno ovzdušnenie na kapotu, kde je motor. A my sa na to dáme a možno si pri tom povieme nejaké ďalšie veci. Let's go! Dali sme si dole kryt motora. Teraz tam ideme dať ovzdušnenie a tesnenie zo spodu a vymeniť za nové tesnenie. Odrežeme tieto kúsky, nastrikáme tam trošku farbu, aby to nehrdzavelo. Odrežeme niečo časti, trošku to upravíme, aby to lepšie tam sedelo a tým sme trošku zžili ten hluk celkový toho motora. A my sa dáme na to. Let's go! Tak, máme to pekne hotové. To je nové tesnenie na to, ideme si to uložiť. A to preskočíme, lebo nemám vás kde tam dať. A ideme to nejak namontovať. Takže kryt už máme hotový. Už som si ho aj nasadil, neviem ako ho počujete, lebo hučí mi tu ohrev. Ale budem kričať a ukážeme si, ako vyzerá náš kryt. Už som ho tam nasadil. Je ovzduštený, je pridané nové tesnenie a vyzerá to nejak takto. Nové tesnenie, pekne nech ste zapadni do toho. A teraz si to otvoríme. A to je ťažké robiť. A náš takto. A s tesnením všetko pekne prilní, jak má. Takže keď máme pekne, snáď to pomôže a bude to trochu tichšie v tomto priestore. My sa teraz dáme na robenie tejto strechy. Ideme na to. Presunuli sme sa teraz dovnútra auta, tu nám svieti svetlo extrémne. A ideme si odrezať tieto staré svetla. Jedno, druhé, ideme dať úplne preč. Ideme ešte to trošku tu počúchať, kde ideme hrdzo nastriekať proti hrdzi a ideme lepiť také proti a proti vibračné blbosti aj proti hluku. Dáme sa na to, pozrieme sa kde tu, aby ste všetko videli a my sa na to pustíme.
Bohužiaľ trvalo to dlhšie, ako som čakal. Vyrezali sme si svetla preč, to je pokrok. Ako ste mohli vidieť, upravili sme si už nejakú tak 1/3 zadnej strany. Tým pádom chcel som strechu pripraviť na to, aby sme si nalepili veci, ktoré tú strechu trošku odlučnia, odvibrujú a potom na to budeme lepiť vlastne izoláciu. Teraz musíme počkať, dokým zasne. Čo som vlastne použil, tam kde som videl hrdzu, čo som hľadal so svetlom, ako ste videli, som ju vyčuchal, potom som čističom brzd to odmastil, viem, že až tak úplne nemastil lepšie acetónom, ale zase som v uzavretom priestore, nechcel som zomrieť, aj keď som mal masku. A druhýkrát som všetko nastrikal s týmto Brunoxom, ktorý vlastne konzervuje hrdzu. Je to super produkt, použil som v tomto videu aj počas stavania tohto auta strašne veľakrát, všade. Aby som mal istotu, že nikde ma nechytí hrdza. A teraz som počkal, kým sa trošku vyvetralo. Potrebujem to zasnúť, ale ešte sa potrebujem posunúť na ďalšiu tretinu, kde bola nalepená nejaká debilná pena, ktorá proste to lepidlo sa pritavilo k tomu. Takže to potrebujem vyskúšať dať dole, nešlo to dole dať ani acetónom. Tak skúsim taký nastavec, myslím, že ho mám tuto. Mám takýto nastavec, ktorý slúži vlastne na zbavenie sa nalepiek a podobných vecí. To uvidíme, ako to s týmto pôjde. Ale neviem, kde vás dám, lebo to bude robiť strašný bordel a ja nechcem mať tak strašne zadrbanú kameru. Čo vás možno dám tak niekde na diaľku, mám tak uvidíte taký pik, ako to týmto robím. A my sa dáme na to, potom ešte by som chcel skúsiť nabíjačku, čo mám do siete, pozrieť baterku litiovú, ktorú mám, či je všetko OK, lebo celkom dlho stojí. Tak chcem pozrieť, ako je na tom, či je na tom OK. Sa môžeme dať spolu, každý si ten produkt tiež. A potom pravdepodobne si budeme pajkovať ešte káble k pumpe a k jednému senzoru, ktorý budeme ťahať od nádrže. A sme všetko mali pripojené a potom mohli všetko už len poskladať dokopy. A dáme sa na to. Let's go! No tak skúšal som to s týmto kotúčom, netočil som to s týmto, ale nespravilo to ani nič proste. Tak som vyčúchal hrdzu, kde som videl, to som na to nedával. A striekal som zase nitrol, to znamená, že auto strechu máme pripravenú cca potadiaľ a už postala len kabina. Počkal, kým toto celé zaschne a nalepíme si ešte dneska protivibračné blbosti na to. Nech to video niečo má dokončené. Pripravíme si ešte káble, ale nebudeme ho úplne dokončovať, pretože mi má prísť ešte taký konektor vodotesný. Chcel by som mať všetko na spodku auta na konektor. Keby som potreboval hocičo opraviť, napríklad vymeniť palivovú pumpu, vymeniť senzor, aby som to vedel jednoducho cvak a nacvaknúť naspäť. Preto vlastne takisto som dával tie spojky aj na svetla, pretože keby náhodou sa nejaké to jedno svetlo pokazilo, kúpim druhé, nacvaknem naspäť a rýchla výmena. Takisto mám predné svetla, všetko, keby sa niečo stalo, nacvaknúť a ideš ďalej. A takisto chcem spraviť aj na spodné veci, aj čo sa bude týkať niečo vody. Takže zatiaľ si káble len pripojkujeme, aby boli dlhšie a potom sa už rozhodneme, kam dáme konektor, ktorý budeme chcieť používať. My počkáme, dokým to zasne a zatiaľ sa dáme na pajkovanie konektorov. A ešte vlastne, viete čo? Ideme skontrolovať tú veľkú litiovú batérku, ktorú mám. Skúsime ju pripevniť k batérke, nabíjačke a skontrolovať, či na tej batérke všetko funguje a všetko ide ako má. A dáme sa na to, idem po nabíjačku a ukážeme si, akú batérku vlastne mám. A pozrieme si nejaké staty v telefóne. Dáme sa na to. Pardon, natočil som unboxing na naše batérky a nabíjačku a žiadny záber z toho sa mi nenatočil, takže ideme znova.
Naša nabíjačka od steny, preto aby ste mohli nabíjať z obyčajnej steny na 220, nemuseli by ste furt byť na buď alternátor alebo solárny panel. Máme takúto nabíjačku, Victron, je malá, približne ako moja ruka. Sú rôzne verzie, táto je viac odolná, hlavne malá. Máte jednu do elektriky, druhá nabíjačka nabíja baterku. Je to 12-25 A nabíjačka. Ovláda sa cez aplikáciu a vie vám nabiť vlastne baterku. A ďalej tu máme našu Renault, dúfam, že ju dvihnem, lebo je ťažká. Ale tu máme našu baterku od značky Renogy. Je 200 Ah, má 200 Ah, BMS-ko tam má aj zohrievanie, to znamená, že keď budete niekde v zime a má dosť energie, tak sa sama začne zohrievať. Má všetky možné ochrany, keď náhodou začne horieť, malo by to držať v sebe a čo najmenej sa snaží zastaviť ten oheň. Maximálny output, ktorý dá, je 200 A. A my si teraz ideme pozrieť cez aplikáciu, či všetko nie je OK, skúsime zapnúť nabíjačku, či bude túto baterku nabíjať a všetko bude bez problémov. Na obe tieto zariadenia potrebujete mať aplikáciu. Pripojíte sa Bluetooth k baterke a viete zistiť všetky možné veci, ktoré potrebujete a takisto k tejto našej nabíjačke. Ideme si to vyskúšať, ako a čo vidíte v aplikácii. No tak nachádzame sa v aplikácii, ako vidíte, ja už mám v aplikácii pridanú baterku. Musím pozrieť, či som teraz k nej konektnutý. Nakoniec som si batéria buchánka, je nabitá na 43,2%. Vidíte, že má dokonca 211 Ah. Akú má momentálnu kapacitu, aký je voltage, koľko amperov bere, máte tu maximum temperature, ktorá mala rôzne cely, ktoré sviete potom, vidíte, nakoľko sú nabité. A teraz si k tejto baterke, dúfam, že som k nej pripojený do aplikácie Victron. No i aplikáciu Victron sme si už stiahli. Ideme teraz napojiť do elektriky našu nabíjačku. Správne by sa malo rozsvietiť všetko zelené. Takže chvíľka pravdy, či funguje. Power sound. Takto. Chvíľka pravdy, či funguje. Dáme si do elektriky. Až to. Bingo. Svieti nám to. Status bliká. Dobre, vidíme, že našlo nám to už aj v aplikácii. Klikneme si na to. Čakáme na connecting. Bluetooth pairing password. What? Enter code show on. Code on. PUK. To bude asi seriálom PUK. Nie, to je nejaké len čísla. Shit. Check the label on the product side. Fuck. No, kde ja nájdem pin? Would like to pair with your iPhone. Počkaj, píše, že 6.0, ja som retard. 2, 3, 2, 3, pair. Je to nové, tak snáď to bude fungovať. Sorry. Všetci ste hovorili, tam píše heslo. A ja, no, tam vidíte, no. No. Not now. Teraz si ideme pripojiť plus, minus, minus, plus. Hej, červený je vždy plus. Dám vás takto, aby ste videli, čo robím. Keby to náhodou vybuchlo. Červený plus, čierny minus.
Druhé, vidíme, že momentálne nám to chce nabíjať. Pozrieme si settings, alebo ja mám nastavenú normal 14 a ja mám Lion. Ja mám Lion, to je Lithium Iron. Ja chcem toto. Charge. Ale nechcem charge, chcem power supply. Charge. Lion, 10 ampérov. No ale teraz správne nie. Sa baterka nabíja. To znamená, že keď teraz pôjdeme do aplikácie tak by sme videli, že sa nabíja. Ono to funguje. Otvoríme si a teraz vidíme fully charging 11 hodín, lebo nabíjame na 10 ampérov. No, všetko nám krásne funguje, graf, histórii. No a teraz vidíme, že baterku nám to momentálne nabíja na 10 ampérov. A teraz skúsime to šupnúť na 25 ampérov. Mám Lion batériu, takže Lithium Iron. Je tu Lithium Iron Phosphor battery. Dobre. Advanced battery settings. Expert mode. Burn present. OK, whatever. Nedáme si teraz to. 25 ampérov teraz nabíjame. OK, pozrieme sa na baterku. No. Teraz, keď nabíjame full 25 ampérov, trvá to 4 hodiny 45 minút. Všetko nám krásne funguje a to je vlastne moja baterka. 200 Ah nabíjačka, ktorá nám bude slúžiť nabíjanie zo steny, keď ich zastavím, natiahnem predĺžovačku, viem to nabiť, tým pádom viem mastiť aj večery alebo pozerať film, bez toho, aby som sa bál o svoju energiu. To je super. To je takto naša baterka, je to fakt, nie je to až také veľké bedo. Malá nabíjačka, zatiaľ to je všetko ok. Nechám to nabiť aspoň na 50% a naspäť ju odložím, dokým budeme používať. Len aby som mal istotu, že všetko v nej funguje a všetko ide bez problémov. Uvidíme, čo z toho videa zostriham. Ďakujem vám za pozornosť. Snad sa vám video páčilo. Ak áno, budem rád za každý like, koment, dajte si zvonček, aby mi neprišlo ďalšie epické stavanie našej buchanky. V ďalšom diele dúfam, že dáme už protivibračné na strechu, posunieme sa trošku na steny a uvidíme, či ďalej sa posunieme. Ale ideme pomaly, máme teraz celú zimu, my sme našťastie pekne v teple, takže môžem čisto robiť aj cez zimu. Počkám, dokým sa baterka nabije aspoň na 50% a potom ju odpojím a odložím, dokým ju nebudeme potrebovať. Tak, ďakujem za pozornosť, u ďalšieho videa, čaute.